14. marca nikdy pán Kotleba nemal prísť do mesta Rimavskej Soboty a nebolo to vôbec naplánované. Bolo to istá, by som tak povedal, politicko-spravodajská hra, taká istá politicko-spravodajská hra, ako produkuje pán predseda Slovenskej republiky, pán Robert Fico, s občanmi žijúcimi na území Slovenskej republiky. Ja vám to samozrejme vysvetlím podrobne v podstate, na čo sme mysleli. V úvode hľadám by som povedal dve vety. Marián Kotleba vo voľbách do VUCB VSK za župana získal pred 3 rokmi viac ako 71 tisíc hlasov. Pred rokom do Národnej rady Slovenskej republiky získal 210 tisíc hlasov občanov žijúcich v rámci Slovenskej republiky a má v Národnej rade Slovenskej republiky celkom 14 poslancov Národnej rady. Títo 14 poslanci Národnej rady Slovenskej republiky v podstate od 5. marca, teda po zložení sľubu, sedia v Národnej rade, hlasujú za zákony, ktoré sú platné v rámci celej Slovenskej republiky a tie zákony platia pre nás všetky, to znamená pre vás, pre všetkých občanov, žijúcich v rámci Slovenskej republiky. Takže je to legitímna politická strana, ktorá je v Národnej rade Slovenskej republiky. Áno, vieme veľmi dobre, že nieraz boli tam isté pokusy zo strany niektorých politických strán, že áno, zlikvidovať, odstrániť pána Kotlebu a ľudovú stranu Naše Slovensko z Národnej rady Slovenskej republiky, ale do dnešného dňa táto strana je platnou, právoplatne zvolenou stranou, ktorá je v rámci Národnej rady Slovenskej republiky. Áno, pani, veľakrát sa objavujú správy, že pán Kotleba sa často objavuje v Rimavskej Sobote. Nie, pani, nie to až tak často. Treba povedať jednu myšlienku, bol tu pri odovzdávaní 50-metrového bazéna, bol tu pri odovzdávaní cyklodráhy, bol tu pri odovzdávaní asfaltovania ciest na ulici Bernu Bartóka na ulici Školskej a samozrejme vec opäť príde, keď budeme slávnostne odovzdávať kruhový objazd na ulici Malovodskej a ulici Jana Šikovej. Toto je holá skutočnosť. Prečo príde sem? Za to, že má obrovský podiel na tom, že mesto Rimavská Sobota sa rozvíja a že v danom prípade tieto aktivity boli vykonané práve vďaka jednak poslancom VUCBBSK, ale samozrejme aj vďaka predsedovi VUC Banskobystrického samosprávneho kraja, pánovi Kotlebovi. Tak toľko to v podstate ešte úvodom. Áno, my vieme všetci veľmi dobre, akú politicko-spravodajskú hru robí Robert Fico s občanmi Slovenskej republiky. Tak sme sa rozhodli, áno, sme sa zapletení viacerí, bez teda funkcionárov mesta Rimavskej Soboty, že teda konkrétne povieme občana a poukázame na to, ako sa hrá politicky, spravodajsky, s myslením 5,4 milióna občanov žijúcich v rámci celej Slovenskej republiky, ako sa im zdá udržať už pri moci už 11. rok. Toto bol náš cieľ, aby sme v danom prípade občanov Slovenskej republiky teda potom v každom prípade preukázali. A som veľmi rád, že niektoré organizácie, samozrejme aj štátne samosprávy na tento náš, by som povedal, nápad naskočili. Spomeniem zopár, spomeniem pána poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána Šimona, dokonca ktorý začal organizovať protiakciu. Samozrejme, ja som mu dal na to odpoveď, že 14. marca samozrejme dám súhlas, že môže toto robiť na námestí Padalovcia. Mrzí ma však, že na toto naskočil aj pán štátny tajomník Vondrejčák, ministerstva obrany, ktorý sa tiež vyjadroval a vyjadroval sa k tomu, čo vôbec nemal byť. To znamená, že áno, tá naša akcia bola pripravená perfektne. A samozrejme, ostatní nebudem o tom teda momentálne hovoriť. Ale ja, páni a dámy, ja sa vás pýtam. V rámci Slovenskej republiky a v okrese Rimavská Sobota je najväčší problém práve Kotleba a jeho politická strana. Mám taký pocit, že asi nie je to najväčší problém. A hádam, dvoma vetami som povedal, zopár pripomínal, čo ja vidím za najväčší problém v rámci celej Slovenskej republiky. Dámy a páni, povedzme si už otvorene a chlapsky. Občania v rámci Slovenskej republiky živoria, nežijú. Ja nehovorím o Bratislave, ale sú jednotlivé regióny, kde tí občania skutočne živoria. Žijú z jedného z 2 eur za deň. Hladujú tí ľudia. Samozrejme to postupne rozoberiem. Vieme veľmi dobre, v rámci celej Slovenskej republiky máme 1 280 000 dôchodcov. Dámy a páni, tých dôchodcovia žijú 2,50 € denne. Skúste sa zamyslieť do situácie týchto ľudí. 730 000 ľudí žije na úrovni chudoby a biedy v rámci celej Slovenskej republiky. 330 000 ľudí chodí za hranice Slovenskej republiky utierať, prepáčte, poviem to, na drzovku, zasraté zadky v Rakúsku a v Nemecku.
Toto je tá slávna politika súčasného vedenia štátu na čele s Robertom Ficom a smerom sociálnou demokraciou. Toto je ich zásadná politika. Samozrejme vec, že teda mám taký pocit, že asi neriešia sa problémy v rámci celej Slovenskej republiky, ako by sa teda mali riešiť. A dáme pani, skutočne, nože poďme bližšie, kde sú tie najväčšie problémy? Nože poďme sa pozrieť na problém. Paška? Problém z Maňkovičova? Problém z Volenska? No a poďme ďalej. Bašternák? Samozrejme vieme, o čom teda hovoríme. Sú tam Maser Kostka, teta Anka a mohol by som teda menovať teda ďalej.